Tak mňa prijali na viacero škôl, ale nevedela som sa teda rozhodnúť, na ktorú pôjdem. Poradil mi teda až otcov kamarát a som mu za to dodnes vďačná, pretože ako som si zistila neskôr, tie školy, na ktoré som chcela ísť, by nemali také uplatnenie, ako má napríklad táto škola a baví ma to, takže ja som tu spokojná. Mňa ovplyvnil môj otec, ktorý celý život pracuje na správe chránenej krajinnej oblasti, čiže v štátnej ochrane prírody, takže som sa vydala týmto smerom asi preto. Mojou túžbou pôvodnou bolo byť chemičkou. Takže moje rozhodnutie padlo automaticky na chemicko-technologickú fakultu. Chvíľku som sa venovala výskumu antibiotík, keď som prišla do praxe. A potom v mojej dráhe paradoxne rozhodla alergia na penicilín, veľmi silná. Takže som musela svoje pôvodné povolanie opustiť a prišla som do priemyselného podniku a stala som sa podnikovým ekológom. Pre mňa nebol zlobový moment, ja som chcela byť od začiatku, ako som rozmýšľala aj na strednej škole, že budem študovať, tak som chcela študovať životné prostredie, pretože môj tata je doktor prírodných vied, tiež študoval environmentálne inžinierstvo, takže on bol taký môj vzor. Každý človek, hoci kedy počuje v médiách, v dennej tlači alebo podobne, sa stretne vždy s nejakou ekologickou problematikou, ekologickou otázkou. Tak som si povedal, že možno za pár rokov, aj keď sme na Slovensku, tak možno za pár rokov bude mať perspektívu tento smer, tak viac menej som sa rozhodoval vypočítal. Keď som nastúpila do priemyselného podniku, tak som sa stretla napríklad so situáciou, že tam bolo potrebné obrovské množstvo vody. A vidieť to kvantum vody, ktoré sa čerpá, ktoré naberá do seba vlákno a keď sa človek naklonil na kanál, odkiaľ videl, ako reve obrovské množstvo znečistenej vody, tak automaticky si položil otázku, toto tak asi by nemalo byť a prečo je to tak. A asi s tým treba niečo robiť. Po strednej škole som sa prihlásila na lekárskú fakultu. Veľmi som sa túžila stať lekárkou. No napriek mojej snahe som sa na lekárskú fakultu nedostala, ale v podstate, ako som prišla do praxe, celý život som zápasila s myšlienkou, aby som sa čo najviac priblížila k problematike, ktorá sa vlastne podieľa na ochrane zdravia, ale či sa to týka životného prostredia alebo zdravia človeka ako takého, tak som sa rozhodla venovať práve toxikológii tu na Technickej univerzite na Fakulte ekológie a environmentalistiky vo Zvolene. A konkrétne v rámci predmetu toxikológia a ekotoxikológia, ktorého výučbu zabezpečujem. Je to veľmi zaujímavý predmet o toxických vplyvoch rôznych chemických látok, o toxických vplyvoch odpadov v životnom prostredí, o možnostiach toxických vplyvoch rôznych látok, ktoré kontaminujú vody alebo ovzdušie. No a o tom všetkom, aby sme čo najviac vedeli, tak využívame na testovanie zaujímavé testy, kde využívame práve živé organizmy. Od malička ma zaujímala príroda, neskôr najmä jej ochrana. V tom čase, keď som sa rozhodoval pre štúdium, neexistovala ešte ekologická fakulta, preto som sa rozhodol pre štúdium na lesníckej fakulte, neskôr na špecializácii aplikovaná ekológia. Samozrejme, väzby na školu stále zostali. Odborníci na škole mi veľmi pomáhajú v tom, aby sme jednotlivé druhy odpadov a substrátov, ktoré končia u nás na prevádzke, vedeli zanalyzovať a vedeli zistiť ich potenciál pri našom využití tu. A ja zase na oplátku pre ich študentov poskytujem priestor, kde si môžu na vlastnej koži zistiť, ako to v praxi v skutočnosti funguje a overiť si svoje laboratórne pokusy priamo u nás v samotnej prevádzke. Najvažnije je to što sam mogla da primenim to svoje znanje. To je ono što mi je ovako najviše pomoglo, te metode koje se koriste u istraživanju, proučavanju kvaliteta voda. Myslím si, že na našej univerzite si myslím, že tieto praktické vedomosti, poznatky sú na dobrej úrovni. Vyučujúci majú
naozaj prehľad, vedia, čo učia, majú niečo odžité, niečo naštudované, takže ja som veľmi rád, že som dostal do takejto spoločnosti, ako je Technická univerzita vo Zvolene. U buduće planiramo da radimo na zajedničkim projektima. Prvi koji bi trebalo da bude je bilateralna saradnja Slovačka-Srbija i tu planiramo da se prijavimo sa projektom Kvalitet malih izvora. Ak niekto doma chová napríklad akvaristické rybičky, tak možno celkom pozná dobre perločky, ktorým hovoríme aj Daphnia magna. Takže okrem iných organizmov sú to jedny zo živých organizmov, ktoré používame pri testovaní toxických a ekotoxických vlastností rôznych látok alebo aj nebezpečných vlastností odpadov. Zaujímavosťou ešte tohto biotestu je, že na testovanie sa používajú dafnie, v podstate drobulinké novonarodené jedince, ktoré sú mladšie ako 24 hodín. Environmentálne inžinierstvo je problematika veľmi široká a dá sa tam nájsť z každého rožku trošku. Všetci pijeme vodu, ktorá je v balených fľašách. Všetci tvoríme v rámci svojho života bežnej dennej činnosti odpady. Všetci používame vodu, ktorá je v prípade Slovenska, chvála Bohu, kvalitná, dobrá, no ale tú vodu vraciame už nie v takom stave. No a ak chceme, aby sme tú vodu aj naďalej mali takú peknú, čistú, tak je potrebné tej vodičke sa venovať a snažiť sa ju vrátiť opäť v takej podobe, v akej bola, keď sme si ten kohútik otvorili. Vzorky, ktoré si odoberieme v teréne, musíme pred samotnou analýzou alebo spracovaním najskôr nechať vyschnúť. A na to slúži laboratórium, kde si vzorky napríklad ihličia rozseparujeme podľa veku. Ihličie nám schnie také 2-3 týždne, potom sa pooberá od konárikov, pomelie a ďalej spracuje podľa zadania diplomovej bakalárskej práce alebo výskumnej úlohy. Najlepšie na tejto škole je to, že sú tu moji kamaráti, mám super kolektív a sú tu veľmi dobrí učitelia, ktorí sú priateľskí. Prostredie je pekné, to tu nové a veľa vecí sa tu dá naučiť. Naučím sa to, čo sa chcem naučiť. Budućnost nauke je u deljenju različitih znanja, informacija. Prosto je nemoguće da se sad jedan institut ili fakultet sam bavi. Tú spoluprácu by som chcel rozvinúť tak, že by sme všetky substráty, na ktoré v budúcnosti narazíme, najprv otestovali na poloprevádzkových pokusoch a až potom, keď sa osvedčia, budeme ich môcť aplikovať v praxi a budeme z nich môcť vyrobiť dostatok elektrickej energie. Veľmi ľahko pri akomkoľvek probléme je použiť tú zázračnú formulku, nedá sa, teraz to nie je možné. Podľa mňa to robia ľudia, ktorí hľadajú možnosť, ako to neurobiť. Lenže treba hľadať možnosť, ako veci urobiť. Kiket szeretünk a legjobban, akkor azt szoktuk mondani, hogy elsősorban azokat a diákokat, akik nyitottak arra, amit mi tanítani akarunk. Tehát ezeket az ismereteket könyvből nagyon nehéz elsajátítani, ezért mi azt szoktuk mondani, hogy a természetben tanulunk, a természettől tanulunk, az erdőben tanulunk, és az erdőből tanulunk, tehát a gyakorlatra koncentrálunk, tehát amiket a könyvben el lehet olvasni, az egy dolog, és mi megmutatjuk a diákjainknak, hogy ez hogyan működik a valóságban, hogyan működik a való életben. Mert meg lehet nézni a Discovery csatornán a különböző természetfilmeket, de mi ezt a gyakorlatban kint az erdőn mutatjuk meg a diákjainknak, hogy minél több saját tapasztalatot szerezzenek, és legfeljebb, amit a könyvben elolvastak, azt ott kint a helyszínen meg is tudják tapasztalni. Tak študujem v podstate veci, ktoré sa ma týkajú v mojom každodennom živote. V podstate environment vám ukáže všetku tú krásu prírody a podobne. No, študent najmä vidí to, že niečo, čo si v laboratóriu môže len vyskúšať a môže v podstate urobiť len nejaké poloprevádzkové pokusy, tak tu priamo u nás môže vidieť, ako v skutočnosti také niečo funguje, ako to naozaj vyrába bioplyn
ako sa z toho bioplynu vyrába reálna elektrická energia, ktorá odchádza do siete a ktorú môžeme naďalej používať potom v domácnostiach. Čiže vidí, že to, čo sa učí, má naozaj zmysel. Učitelia sú tu veľmi priateľskí a príjemní. Oplatí sa tu naozaj ísť. Technická univerzita vo Zvolene nie je škola, kde sa iba sedí v laviciach. Je to škola, z ktorej sa dostanete častokrát do praxe a na vlastnej koži pocítite, ako to v tej praxi funguje. Tak táto škola mi dáva určite nové poznatky, nových priateľov samozrejme aj a veľa nových zážitkov do života. Po skončení vyučovania ako prípadne sa učím, ak treba niečo, keď nie, idem niekde von. No ako von do kina, sadnúť si, alebo sú tu akože rôzne mimoškolské aktivity, napríklad aj telesná výchova, to je úplne super, od školy sa človek odreaguje, si troška zašportovať, má to v rámci školy, čiže je to zadarmo. A je to fajn. To je tá predstava, že budem robiť v živote to, čo chcem robiť. Amikor azon gondolkodunk, hogy milyen jövőt hagyunk az utánunk jövő generációkra, akkor az egyetemünk cégtáblájára ugyanaz van írva, hogy Nyugat-Magyarországi Egyetem, meg hogy Erdőmérnöki Kar, de mi nagyon szívesen hangsúlyozzuk azt is, hogy zöld egyetem. Mert a mi szakjaink pontosan a jövővel foglalkoznak, az erdővel, amely örök, a benne élő vadállománnyal, a környezetvédelemmel és a természetvédelemmel vannak összefüggésben a szakjaink, és ez mind az embernek a jövőjét. Az internet, egy pillanat alatt megkapjuk azokat az adatokat, amelyekre szükségünk van, és tudjuk egymást segíteni. És a mi generációnk, az egyetemen dolgozó kollégák ezt nagyon jól csinálják, nagyon jól tudják csinálni. De akik utánunk jönnek, akiket szeretnénk ezekbe a padokba beültetni, azok számára lesz az a feladat, hogy ezt a munkát tovább vigyék. Mi kinyitjuk ezt a kaput, amelyen be kell lépni a jövőbe, de ezen a kapun nektek kell átmennetek. Hovorí sa o tom, je pekná, ale málo kto to koná. A preto sme tu my, aby sme niečo dokázali a spoločne vybudovali do budúcna. Svojim študentom zvyknem hovoriť, vy budete tí, ktorí to budete riešiť. Viete, nemusí to vždy byť veľké veci, ale začať od tých najmenších. Akorát dnes som mala študentov a riešili sme také malé projekty separovaného zberu odpadu. A všetci mi hovorili, že to nemajú zorganizované v tých svojich obciach. A je to smutné, že to je tak, ale vždy im poviem, preto ste tu. Ste to vy, ktorí ste mladí, ste to vy, ktorí to máte šancu zmeniť. A mojím snom je učiť žiakov to, čo sa naučím ja. Pretože aj môj otec je učiteľ a ja sa v ňom vidím a chcela by som predávať skúsenosti, ktoré sa ja naučím iným. Nech vidia tú podstatu životného prostredia, že je to veľmi dôležité pre nás a pre našu budúcu generáciu. To najlepšie na tejto práci je to, že nikdy nie je rovnaká. Stále ide o niečo nové. A navyše taký pocit vo mne, že snáď teda robíme aj niečo dôležité a zmysluplné, že nachádzame ako inak robiť veci, aby životné prostredie bolo zdravšie alebo menej kontaminované, tak mám taký pocit, že to má zmysel. Tá planéta Zem naša sa nachádza v takom stave, v akom sa nachádza. Takže na nás, environmentalistoch a ekológoch, aby sme niečo s tým urobili a chceme si zachrániť tú úroveň aspoň ako je doteraz. V prvom rade by som tých žiakov viac motivovala a ukázala by som im v rámci prírody, že čo sa dá zmeniť, aby oni vedeli ostatným ľuďom ukázať, že naozaj tieto veci sú dôležité a treba v tom pokračovať ďalej, pretože Zem je len jedna. Treba ju chrániť. To sú všetko také aspekty, ktoré ponúka naše štúdium. Aby sme vedeli vrátiť prírode to, čo z nej vyberáme a znečisťujeme, aby sme to vedeli vrátiť opäť v tej pôvodnej, peknej, čistej podobe. Každému v podstate absolventovi strednej školy, ktorý uvažuje o nejaké štúdium na vysokej škole, určite odporúčam Technickú univerzitu vo Zvolene. Už z hľadiska toho, že táto škola je výnimočná v tom, že nie je taká ošúchaná, ale táto škola je špeciálne zameraná na prírodu, na životné prostredie a všetko okolo nás a určite sa máte na čo tešiť.